Kúpele Sliač otvorili letnú kultúrnu sezónu naozaj veľkolepo. Areál kúpeľného parku zaplnili tisícky návštevníkov, pre ktorých pripravili Kúpele Sliač v spolupráci s OOCR Stredné Slovensko a mestom Sliač bohatý kultúrny a sprievodný program. To, čo sme si pripravili pre dnešný deň, je len taký úvod do Sliačského kultúrneho leta, ale dneska je to najväčšie kultúrne podujatie, ktoré organizujeme, dá sa povedať, už každoročne, je to tretí ročník takéhoto väčšieho podujatia. A je to plné zábavy, hudby, tak asi ako je štandard pre kultúrne podujatia, ale my sa zameriavame svojou aktivitou na vytvorenie prostredia pre také rodiny s deťmi, ale aj pre všetky generácie až po seniorov. Takže je to taká široká škála aj kultúrnych podujatí, ale aj takých sprievodných atrakcií v kúpeľnom parku. Výrazným prvkom pri našich podujatiach je to taký atribút spolupráce. A pre nás je to spolupráca s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Stredné Slovensko. Veľmi významnou spoluprácou je spolupráca s mestom Sliač a my to ľudovo povieme, že s vojenským letiskom je to 81. krídlo Otasmíka, ktoré je tu na Sliači, a v spolupráci s ozbrojenými silami Slovenskej republiky organizujeme dneska aj viaceré sprievodné akcie v kúpeľnom parku. Novinkou tretieho otvorenia letnej sezóny bola kývadlová doprava formou autobusov SAD Zvolen, ako aj obľúbeným turistickým vláčikom, ukotvený let balónom a tiež aj bezplatná vlaková doprava z Banskej Bystrice a Zvolena vďaka železničnej spoločnosti Slovensko. Nám sa to páči, lebo ľudia sú aspoň tu kúsok žije. Konečne tie kúpele, pán riaditeľ dobre to organizuje. My sme s deťmi, takže vláčik, skákacie hrady a tie atrakcie, programy. Mne sa najviac páčil skákací hrad a ešte sa mi páčila tá hudba hore. Aj na Penovej show som bol. Nádherný program, ktorý naozaj nielen očaril kultúrou, ale tou prírodou a tým priestorom, ktorý tu bol. To, že rodiny s deťmi mohli využiť atrakcie, krásne počasie v rámci možností, bol naozaj pridanou hodnotou. Organizátori nezabudli ani na pamätníkov kúpeľov a schodisko od nádvoria Palas na promenádu ozdobili umeleckou inštaláciou Pavla Andraška, ktorého inšpirovala funkcionalistická architektúra kúpeľného hotela Palas. Tento rok si totiž Kúpele Sliač pripomínajú 100 rokov, odkedy Rudolf Štokár ako hlavný architekt vyhral architektonickú súťaž na projekt Hotel Palas, ktorý je dnes označený za národnú kultúrnu pamiatku. Aj preto sa kúpele snažia poukázať na tento funkcionalistický skvost, prinavrátiť mu zašlú slávu a zachrániť kúpeľníctvo na Sliači. Veríme, že sme túto skvelú atmosféru priniesli až k vám. Kúpeľom želáme mnoho návštevníkov a nezabudnite sledovať stránky Kúpeľov Sliač, aby ste aj vy zažili pestré a kvalitné sliačské kultúrne leto.